Ahojte. Ale. Dneska veľký žúr a ideme vo veľkom. Môžem niekoho ponúknuť domácu? Do chemických laboratórium to patrí a nie na stôl. Ja som s paličkama veľmi veľa štrikovala. Mne to chutí s príborom, ale je to dobre. Ozaj. Chutí. Je to sladké, ryža je pripálená. Keby mala starší, pohorí. A všetci ju pošlú do čerta. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.